Vidom? Ako si sa dostal do nášho čapu? Takže od 7 rokov hrám, môj otec, je to hra, ktorá viac menej by mala byť mozog, rozvíjať pamäť, rozvíjať intelekt, čiže určite to má ako blahodárny vplyv na osobnosť človeka, na jeho kombinátoriku, strategické myslenie a rozvíja komplexne jeho osobnosť. Čiže v podstate to som najprv netušil, v 7 rokoch ma k tomu otec priviedol a s nejakými prestávkami som že pri tom ostávam. Čiže vlastne má taká hlavná šachy. Ako vnímaš, že 7 statočník sa rozhodlo podporiť Košice a Košice šachy? 7 statočník je presne novinka, tak keďže už my sme sa stretli ako na nejakých tých turnajoch sme odohrali nejaké zápasy, tak som povedal, že asi šachy môže podporiť aj tak len človek, ktorý je trošku fanatik do toho. To znamená, aj človek, ktorý podporuje šach, musí ho asi hrať, pretože objektívne nie je to možno marketingu až tak zaujímavé ako iné druhy športov, ale v každom prípade sa určite zanechám prekvapiť, lebo ešte teraz to neviem pohodnotiť, ale v každom prípade je pozitívne, že 8 statočných bude hrať pre 7 statočných extraligu. Dúfam, že vzájomne si teda pomôžeme a že urobíme nejaký teda dobrý reklám. A vzájomne, samozrejme vzájomne pomôcť aj šachu, alebo teda aj novo vznikajúcemu subjektu. Díky Tomáš, veľmi pekne ďakujem za tvoj čas. Tešilo ma. My sa poznáme, šachista. Dobre, ne? Môžu byť?